Dobrý večer. My sa vám prihovárame v tomto našom poslednom vstupe. Ako sme sa vám predstavili ešte na začiatok, tak to teda zopakujem. Sme z Fitka, ktoré poznáte v Michalovciach ako tréningové centrum, ktoré sa špecializuje na profesionálnu prípravu športovcov, ale zároveň sa venujeme aj bežnej populácii, ktorá chce dosiahnuť maximálne výsledky a viditeľne zlepšený výkon. Ako posledný vstup, respektíve diskusiu, bude mať s spoluzakladateľom Danielom Miderom, ktorý sa už vyše 15 rokov venuje profesionálnym športovcom a má vlastne za sebou spoluprácu aj s miestnymi klubmi, ako je MFK, Michalovce, Dukla, ale samozrejme teda aj najnovšia vec, športová hokejová reprezentácia. No a teda ideme rovno na otázky, ktoré som si, Daniel, pre teba pripravila. Budeme sa venovať tomu, ako začať behať, ako by mala vyzerať bežecká príprava. A prvou otázkou je vlastne teda ten ideálny spôsob, ako úplný začiatočník môže začať s behom, aby sa vyhol zraneniam a zároveň si vytvoril pozitívny vzťah k tomuto športu. Treba si uvedomiť, na čom som momentálne. To znamená, máme rôzne škály ľudí. Niekto má jemnú nadváhu, niekto v živote nebehal a niekto má bežeckú minulosť, to znamená nejaký šport za sebou. Dajme tomu, že začínam s tým, že mám nejaké kilá navyše a rozhodol som sa, kamarát ma namotivoval, začal behať, idem do toho tiež. Treba sa tiež pozrieť na to, či mám nejaké za sebou zranenia samozrejme, bolesti kolien, chrbtice a tak ďalej. Pri behu je v podstate skákanie z nohy na nohu a veľakrát tým nárazom dosahujeme 5 až 10 násobok vlastnej hmotnosti. To znamená, že ten náraz, ktorý prejde cez telo, môže mať kľudne aj 500 kg silu a to si treba uvedomiť. To znamená, že ako začínajúci bežec si musí byť vedomý, či mám dostatok sily na to absolvovať tieto nárazy, či nemám nadmernú váhu, ktorá to nezvládne a či nemám začať radšej rýchlou kôdzou, prípadne kôdzou do kopca, turistikou a následne cez nejaké indiánske kombinované behy, minútku kľúšem, 2-3 minútky kráčam, stupňovať záťaž. To znamená, je veľmi dôležité začať pomaly, maličkými krokmi, stupňovať to veľmi pomaličky, nedemotivovať sa tým, že začnem 10 km, neviem sa týždeň postaviť a pícham v kolene, ale začať kombinácia s kôdzou, kôdze do kopca, krok po kroku a pozerať na to, nech si to udržím, nech ma to baví, nechcem pri tom trpieť. Keď začnem tou desiatkou, ležím v teplotách, mám 5 dní svalovky, najskôr sa k tomu nebudem chcieť vrátiť. Keď avšak sa pôjdem rýchlejšou kôdzou prejsť do kopca, do prírody, oveľa väčšiu tendenciu budem mať potom vyskúšať si, kilometr si zabehať alebo 500 metrov a striedať to s nejakou kôdzou. Ja by som premostila presne na tú silovú stránku, ktorú si spomínal, pretože s týmto sa najčastejšie stretávame aj u nás vo Fitku. A moja otázka znie, že akú úlohu zohráva pri príprave športovca, respektíve aj rekreačného bežca, silový tréning alebo posilovanie? Keď pôjdem na tých rekreačných bežcov, tak veľa z nich má nejakú históriu zranení, to znamená, mal som podpatný členok, natrhnutý hamstring, krížny väz, meniskus, to už je jednaký typ zranenia a veľa z nich to odignoruje. Môže to trvať kľudne aj 5-10 rokov a on si povie, ale však to je staré zranenie, máme s tým skúsenosti z nášho fitka, z testovaní a tie zranenia aj po 5 rokoch sú stále tam, či už sú disbalancie ohybnosti, sily, rozdiel odrazu. Ten človek aj 5 rokov od zranenia stále krýva, stále môže cítiť diskomfort. Meráme aj trajektóriu bežeckého kroku a stále tam je vidno rozdiel, jedna noha menej zašviháva, jedna noha viac predkopáva, lebo tam bol zranenie hamstring, lebo tam bol zranenie kolena. A za mňa jediný spôsob, ako toto vykompenzovať a predísť je izolovaný, kontrolovaný, cielený, testovaný silový tréning. Behaním viac sa to nedá prekompenzovať, inak povedané, pre každého bežca po zranení by tá silová zložka mala byť nevyhnutnou súčasťou. To znamená, nemôžem to proste obísť a dúfať, že to prejde. Čo sa týka skúsených bežcov, ktorí zase nemajú zranenia alebo obmedzenia alebo disbalancie, u nich je veľká výhoda to, že konec koncov beh je ekonomika behu, je o tom mať krátky kontakt, mať dobrý švih, mať dobrú svalovú silu. Keď ten motor ide na 30%, lebo som dosť silný, ten beh ide oveľa lepšie. Keď mám krátší kontaktný čas, bežíme efektívnejšie a hlavne, ako sme povedali, či už kompenzácia zranení, ale aj predchádzanie zraneniam. Hamstring, ktorý je silnejší, má menšiu šancu sa zraniť. Lítko, ktoré je silnejšie, má menšiu šancu sa zraniť a veľakrát nestačí klasické behanie na to, nech to lítko či hamstring sa stane silnejší. No a aké sú podľa teba najčastejšie chyby, s ktorými sa stretávame u našich bežných klientov, ktorí sú bežci a vlastne teda robia niečo zle pri tom bežeckom tréningu? Teda nie v silovom, ale vlastne v tej bežeckej rutine
a nakoniec skončia teda pri tom zranení. Nadväzuje to práve na to, že keď si uvedomím, kde som a že mám začať radšej tou pôdzou, bo mám nejakú nadvahu alebo som fyzicky slabší a mám zase nejaké zranenie, tak začnem nízkym objemom. Veľa až väčšina bežcov, či už rekreačných alebo úplne začínajúcich, dajme tomu, že začínajúci by mal fakt začať reálne tou pôdzou a prechádzať postupne malými intervalmi do 30 sekundových minútových behov a nezačať tým, že idem na hodinu behať. Aj ten rekreačný musí pozrieť to, že rekreačnému bežcovi kľudne prvý týždeň by mohol stačiť 10 až 15 km objem. To znamená, poviem si 3x po 5 km ľahka zakúsať, hoci hrávam futbal detinský sobotu. To znamená, som nejaký rekreačný športovec, mám históriu, úplne stačí si 3x, 4x po 3, 4, 5 km zabehať, možno aj 2x prvý týždeň a počúvať ten pocit. A ten objem pomaličky po 10-20% stupňuje. To znamená, prvý týždeň som zabehal 10 km, tak druhý týždeň 12. Veľa bežcov začne, prvý týždeň zabehá 30 a prvý týždeň skúsi 40, tretí týždeň im bolí koleno, bolí hamstring a musia prestať, lebo to nezvládajú. Takže menšie, pomalšie, konzistentnejšie kroky sú cesta, ako nezlyhať a nezraniť sa. Plus, samozrejme, vďaka tomu máme aj my prácu a zákazníkov, zveriť sa niekomu, kto sa na pozrieť a povedať mi, som zrelý fyzicky na ten beh, to sa týka ohybnosti, čo sa týka síly, čo sa týka nejakých kompenzačných mechanizmov, že mám slabšiu jednu ako druhú. My vám to vieme povedať, áno, si dosť silný, ale si skrátený, rob stretching, alebo áno, si dosť ohybný, ale tá sila je hrozne biedná, je veľký deficit, nemal by si behať, lebo budeš krývať, začne ťa boleť skôr chrbát, alebo máš slabú ruku na ten beh. Takže malý objem, malé kroky, zveriť sa do rúk odborníkov, pozrieť sa na to, či reálne ja to mám, alebo mal by som začať nejakými menšími stupienkami ako chôdza, silový tréning. To je také zrádne v tom, že veľa ľudí považuje ten beh za takú neškodnú aktivitu, že vlastne nechcem robiť nič iné, iba behať, pretože mi to príde ako taký monotónny pohyb. Ale ja som sa práve vlastne aj v tom predošlom vstupe bavila s našim fyzioterapeutom Maťom o tej štatistike toho, že 80% ľudí, ktorí začnú behávať ako začiatočníci, sa do 15. pokusu, teda toho behu, zrania. A druhá štatistika, ktorú som našla, je už o takých bežných bežcoch, ktorí už majú niečo za sebou, a teda, že až 50% z nich trpí bolestiami a napriek tomu behávajú a nakoniec teda vyústí nejakou operáciou. Tá prvá časť je spojená presne s tým, že dobre, na jednej strane ten beh je veľmi prirodzená súčasť, je to nejaká vec, ktorú robíme od decka, avšak skľudne mohlo byť, že posledných 10 rokov som nezabehol dokopy ani kilometr a musím proste to odstupňovať. Bežne sa nám stáva aj u profesionálnych športovcov, ktorí mali zranenie, že prídu do behu a proste to preženú. Ten človek trénuje a športuje a živí sa športom 10 rokov, no začne behať s tým, že hneď prvý týždeň po pol roku beha 50 km a zrazu bolí ma pri píšťale, bolí ma lítko a tak ďalej. Takže aj u tých profíkov je to stupňovanie objemu neskutočne dôležité začať v nízkych číslach. A čo sa týka tých skúsených športovcov, tam zase nadviažem na to, že presne väčšina zo skúsených športovcov verí v to, že to zranenie prejde, však to rozbehám, ono sa to zlepšuje, už ma to bolí len trošku, bolí ma to len prvých 5 kilometrov. Nie je to tak, to zranenie treba cieľene vykompenzovať, zmeniť, lebo bolo spôsobené behom a čakať, že niečo, čo mi mohlo spôsobiť zranenie, zmizne vďaka tomu, že toho budem robiť viac naivné. Potrebujem to izolovanie kompenzovať a prísť na skutočnú príčinu, čo sa nedá vďaka behaniu. Vieš nám povedať aj nejaký konkrétny príklad, s ktorým si sa stretol už v tej praxi? Možno spomenúť nejakého klienta, ktorý mal nejaké problémy a potom si to spoločne zlepšili? Nedávno sme mali futbalistu, ktorý k nám prišiel s tým, že dvakrát sa pokusil vrátiť k športu a stále mal bolesti. To bolo konkrétne pri pišťale sval peroneus. Keď sme to preskúmali hlbšie, tak dôvod bol ten, že áno, on aktívne behal 50 km týždenne počas svojho bežného tréningového režimu, takže mal nabehané chlapec, bol to mladý, zdravý, chudý, silný chlapec, avšak zlomil si členok, pol roka nebehal, potom nabehol rovno do toho režimu. Stalo sa presne to, že išiel z 0 na 60 km, začali sa mu zapaľovať šľachy a musel prestať. Pokúsil sa zase 3 mesiace oddychovať, vrátil sa do toho istého, znova tá istá reakcia, ten istý objem. Teraz tu musíme nechať oddychnúť, zmiznúť zápal a odregulovať postupne tie kroky a nájsť si slabé svaly. Ďalší príklad, ktorý mám veľmi dobrý, pani po operácii kolena začala postupne cvičiť, dala si pol roka oddych, ako bolo odporúčané, absolvovala rehabilitácie, fyzioterapiu a začala postupne behať. Avšak v rámci tej rehabilitácie a fyzioterapie, ako sme zistili, neboli žiadne silové cvičenia, žiadna kompenzácia.
A keď sme testovali silu stien, mala 80% rozdiel, to je proste dačo neuveriteľné, že máte na jednu nohu 10 kg výtlak a na druhú 60 a dúfate, že budú schopné vás rovnako odrážať, je nereálne. Takže napriek tomu, že bol už rok od zranenia, pol roka sa pokúšala behať, to zranenie tam stále bolo a ozývalo sa. A ona bola v šoku, však ja behám už pol roka, jak to, že mám taký rozdiel? Zase som pri tom istom. On nezmizne z toho behu, keď bol tým behom spôsobený. Museli sme izolovane trénovať to jedno stehno, čo sa pri behu nedá behať na jednej nohe, bolo by to dosť nepraktické. Potom, že sme izolovane trénovali to stehno, okolité svalstvo, deficit sa zmenšila sa aj bolesť počas behu, napriek tomu, že sme to netrénovali priamo behom. Super, tak to je z našej strany všetko. My vám veľmi pekne ďakujeme za vašu účasť aj za vašu pozornosť. A v prípade, že by ste preferovali individuálny prístup, tak sa za nami môžete kedykoľvek zastaviť alebo nás kontaktovať na našich sociálnych sieťach. Prajem vám ešte pekný večer.